Aj tento rok sa môžeš v posledný júlový víkend tešiť na Tanec slnka. Už 12. ročník odštartuje vo štvrtok 28. júla 2016. Naživo zažiješ kapely ako Gladiator, Iné kafe, Zuzana Smatanova, Zelenáči, Smolá hrušky, viac ako 22 hudobných skupín. 4 hudobné pódia až do 31. júla 2016, 28. až 31. 7.2016, Stará Túra, Dubnik, taneclnka.sk a taneclnka.cz. Lístky na 12. ročník už v predaji cez predpredaj.sk. Generálny partner Môjsklad.sk.